Otca i Syna i Ducha Svätého. Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý preukazuje dobro svojim služobníkom a učí ich s láskou plniť jeho prikázania, nech je s vami všetkými. Drahí oltárni spolubratia v biskupskej, kňazskej a diakonskej službe, drahí reholníci a reholné sestry, drahá smutiaca rodina, bratia a sestry v Kristovi. Zomrel biskup, Kristov služobník, správca Božích tajomstiev a otec všetkých veriacich, emeritný otec všetkých veriacich Rožňavskej diecézy. Je prirodzené, že máme žiaľ, tak ako sám Ježiš žialil a plakal, keď mu zomrel priateľ Lazár. Ale tento smútok nám pomáha prekonávať veľkonočná viera. Veď v biskupovi, obklopenom kňazmi a veriacimi, je uprostred nás prítomný sám náš Pán Ježiš Kristus, večný veľkňaz. On sám totiž službou biskupa ustavične ohlasuje evanjelium a veriacim udeľuje sviatosti viery. On sám nás múdrosťou a rozvahou biskupa pozemskou púťou vedie do večnej blaženosti. Nábožne a s touto vierou sa zúčastníme na pohrebných obradoch a obetujme svätú omšu a sväté prijímanie za zosnulého otca biskupa Vladimíra, aby sa čím skôr dostal do spoločenstva svätých apoštolov v nebi. Zjednoťme sa s celou cirkvou v spoločnej modlitbe za spásu jeho duše. Modlíme sa za zomrelých veriacich. Odpočinu tie večné najmú, Pane, a svetlo večné nech usvieti. Spomeň si, Pane, na mňa vo svojom kráľovstve. Pane môj pastier, nič mi nechýba, pasie ma na zelených pašienkach, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje, vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. Som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica, tie sú mi útechou. Stieráš mi stôl pred očami mojich protivníkov. Leješ mi olej na hlavu a kalich mi naplňaš až po okraj. Sprevádzať po všetky dni môjho života a budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní.
Všemohúci Bože, svojho služobníka biskupa Vladimíra si obdaril veľkňazskou hodnosťou a ustanovil si ho za nástupcu apoštolov. Vrúcne ťa prosíme, daj, aby sa v spoločenstve svätých apoštolov večne radoval v tvojom kráľovstve. Skrze Krista, nášho Pána. Prosíme ťa, všemohúci Bože, za tvojho služobníka, zosnulého biskupa Rožňavskej diecézy Vladimíra, ktorému si zveril starosť o túto diecézu. Odmeň ho za jeho apoštolskú prácu a daj mu účasť na večnej radosti. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Olvasmány Jób könyvéből. Jób akkor válaszolt és így szólt. Ó, bárcsak fölírná szavaim valaki, följegyezné őket egy táblára. Ó, bár vasvésővel, aztán író ónnal örökre bevésnék őket a sziklába. Tudom jól, él ügyem szószólója, ő lép majd föl utoljára a földön. Hogyha fölébredek, maga mellé állít, és meglátom még testemből az Istent. Látni fogom, s ő a pártomon lesz, kit szemem lát, az nem lesz majd idegen, és vágyódás tölti el veséimet. Ez az Isten igéje. Jedno prosím Pána, a za tým túžim.
aby som mohol bývať v dome Pánovom po všetky dni svojho života. Aby som pociťoval nehu Pánovu a obdivoval jeho chrám. Verím, že uvidím dobrodenia Pánove v krajine žijúcich. Očakávaj Pána a buď statočný. Srdce maj silné a drž sa Pána. Pán je moje svetlo a moja spása. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Filipanom. Bratia, Kristus bude oslávený v mojom tele, či už životom alebo smrťou. Veď pre mňa žiť je Kristus a zomrieť zisk. Ale ak žiť v tele znamená pre mňa plodnú prácu, neviem, čo si vyvoliť. Oboje na mňa dolieha. Túžim zomrieť a byť s Kristom, a to by bolo oveľa lepšie, ale zostať v tele je zasa potrebnejšie pre vás. Len žite tak, aby to zodpovedalo Kristovmu evanjeliu. Počuli sme Božie slovo. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Pán s vami. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal zástupom: všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne, a toho, kto prichádza ku mne, neodoženiem, lebo som nezostúpil z neba, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A vôľa toho, ktorý ma poslal, je, aby som nestratil nič z toho, čo mi dal, ale aby som všetko vzkriesil v posledný deň. Lebo vôľa môjho Otca je, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život,
a ja ho vzkriesím v posledný deň. Počuli sme slovo Pánovo. Dôstojný pán Luka Vadakara, sekretár apoštolskej nunciatúry, zastupujúci apoštolského nuncia a reprezentujúci Svetú stolicu, drahí bratia biskupy, kňazi, diakoni, drahí zasvetení bratia a sestry, vážená smutiaca rodina, drahí bratia a sestry. Zišli sme sa, aby sme prejavili službu lásky, aby sme obetovali svätú omšu, aby sme sa modlili, aby sme aj ako skutok telesného milosrdenstva pochovali zomrelého emeritného rožňavského otca biskupa Vladimíra Fila. Predišiel nás do večnosti. Skončil sa jeho pozemský život v tele. Jeho jestvovanie je v Božích rukách. Tak ako je naše jestvovanie v Božích rukách od nášho počatia, zostáva navždy. Len prejav nášho jestvovania v pozemskom živote, naše telo, v istom bode zomiera. Keďže teda naše jestvovanie je v Božích rukách, chceme sa obrátiť k Bohu. Lebo všetci sme v jeho rukách, aby sme ďakovali a prosili. A v tomto konkrétnom prípade, aby sme ďakovali Bohu za dar jestvovania otca biskupa Vladimíra. A za to, čím sa z Božej vôle mohol dotknúť aj životov nás všetkých. Lebo zvyčajne je to tak. Slávenie pohrebnej svätej omše, modlitby za zomrelých, zhromažďujú tých ľudí, ktorí majú vnútorný duchovný vzťah k osobe, ktorej pozemský život sa skončil. Zhromažďuje spoločne bratov a sestry, mužov, ženy, ktorí nejakým spôsobom boli dotknutí životom zomrelého a chcú Bohu za neho ďakovať a za neho prosiť. Je zrejme, milí bratia a sestry, a v hlbokom rešpekte voči tomu, čo vy, každý z vás, vo svojom srdci nosíte a za čo vy môžete ďakovať Bohu, ako život otca biskupa Vladimíra bol pre vás dôležitý a zároveň aj ako chceme spoločne za neho prosiť, toto zostáva to nádherné, skryté, ale skutočné spoločenstvo lásky. To, čo je vlastne potvrdením duchovného základu nášho jestvovania a našej komunikácie medzi nami a s Bohom. Ale predsa však chceme aj nahlas, navonok, vyjadriť poďakovanie, aj keď iste ľudsky nedokonalé. A predsa, tak ako vládzeme, chceme ďakovať aspoň za niektoré dôležité skutočnosti, ktorými sme obdarení a za ktoré oslavujeme Boha. Je zrejmé, že sme cez kňazskú službu otca biskupa Vladimíra dostali veľa dobrého. A tak môžeme pripomenúť, že keď ďakujeme za dar jeho života, tak môžeme povedať, že otec biskup Vladimír Filo sa narodil 15. januára 1940 v Gáni. A keď dospel a volil si životnú cestu, rozhodol stať sa kňazom. Mal túžbu byť učeníkom Ježiša Krista. A tu mi, milí bratia a sestry, prichádza akoby prirodzené,
všimnúť si slová, ktoré sme počuli v dnešnom evanjeliu a pozvať vás k tomu, aby sme ich spoločne zvážili. Totiž pred malou chvíľkou sme počuli v úryvku evanjelia slová pána Ježiša. Túto vetu, tak sa to začínal ten úryvok, všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne. Možno jednoduchšie ešte na pochopenie by bolo všetkých, ktorých mi dáva Otec, prichádzajú ku mne. Čo to znamená? O každom z nás, milí bratia a sestry, keď prichádzame k Ježišovi, aby sme ho počúvali, hovorí vlastne samotný pán Ježiš vo veľkej pokore, predstavte si to, hovorí, že nepripisuje to sebe samému, ale že my, keď pozeráme na Ježiša a keď ho počúvame, keď duchovným zrakom vnímame Ježišov život, Ježišovú prítomnosť, že keď sme teda pri Ježišovi, Ježiš to nepripisuje sebe, ale Otcovi, Bohu. Podivuhodné, pravá láska je plná pokory. Ježiš hovorí, Otec vás privádza ku mne. A tak vlastne sa dá povedať, milí bratia a sestry, o každom z nás. Ak prichádzame k Ježišovi, ak vnímame, ak veríme, ak vnímame Ježiša, počúvame ho a snažíme sa podľa neho žiť, Ježiš Kristus sám nás učí a hovorí, to Otec robí vo vás. To je to tajomné pôsobenie vo vnútri Boha, vo vnútri každého človeka. A teraz zaujímavé, že keď toto evanjelium dnes čítame, môžeme povedať, že aj otec biskup Vladimír v nejakom bode svojho života išiel k Ježišovi. Ale Ježiš by tiež povedal, že Boh v ňom pôsobil. Boh pôsobil v jeho vnútri, aby šiel k Ježišovi, aby pozeral na Ježiša. A dokonca, aby sa sám rozhodol, že chce akoby pridať sa k Ježišovi a pomáhať iným, aby nezabúdali na Boha, aby na Boha mysleli, aby v Ježišovi videli svojho brata a záchrancu, ktorého máme napodobňovať, podľa ktorého máme žiť. Ježiš Kristus sa tu, milí bratia a sestry, naozaj prejavuje v podivuhodnej pokore a zároveň nám ukazuje na tajomstvo, ktoré platí pre všetky generácie. Na tajomstvo Božieho pôsobenia v našom vnútri. Na tajomstvo toho, prečo veríme, lebo Boh v nás pôsobí, pomáha nám, aby sme verili. Prečo sa niekto rozhodne byť kňazom? Preto, lebo Boh pôsobí v jeho vnútri. Ale zároveň Boh, Otec, je taký láskavý, že pozýva aj nás všetkých, aby sme na tom pôsobili, aby sme na tom, tak povediať, sa podielali. A teraz zoberme, že dobrí rodičia, vlastne viete, ono je to aj o tom, že človek môže byť vnímavý na Ježiša Krista, keď sa to aj učí. A môžeme povedať aj z toho, keď pozeráme teraz na život otca biskupa Vladimíra, že niekde na počiatku bolo, na začiatku jeho života, v jeho detstve, bolo aj prostredie, ktoré v ňom nezabilo vnímavosť pre Boha, ktoré ju rozvíjalo, ktoré túto vnímavosť pre Boha nepotláčalo, ale napomáhalo. Nechcem povedať, že tí otec a maminka, všetci tí blízki, príbuzní, ktorí spolu s ktorými rástol, viete, iste zostávame hriešnými ľuďmi, ale predstavte si to tajomstvo, to prostredie napomáhalo, aby niekto bol vnímavý, aby vedel, že Boh je prvý, aby Boha počúval a aby mohol začuť aj hlas, poď za mnou, poď, buď mojim učeníkom osobitným spôsobom. Je to zaujímavé. Boh pôsobí v ľudskom vnútri, ale má aj pomocníkov, rodičov, príbuzných, priateľov, kňazov.
farské spoločenstvo. A tak ďakujeme Bohu predovšetkým za to, že otec biskup Vladimír rástol ako človek vnímavý pre Boha, pre Boha sa rozhodol a Bohu chcel slúžiť ako kňaz. Za kňaza bol vysvetený 25. júla 1962. Potom pôsobil ako kaplán postupne v Senci, Trnave, Kolárove a Nových Zámkoch. V roku 1966 bol pozvaný otcom biskupom Lazíkom, aby robil ceremoniára na biskupskom úrade v Trnave. Potom dostal v roku 1968, keď bolo isté uvoľnenie, možnosť študovať v zahraničí a urobil v Ríme licenciát z filozofie. Po návrate a po isté aj zmene situácie bol ustanovený za farára do Veľkého Cetína v roku 1976, kde pôsobil až do politickej zmeny, keď bol pozvaný k tomu, aby konal službu biskupa. 17. marca 1990 ho svätý otec, svätý pápež Ján Pavol II. Vymenoval za biskupa a vysvetený otec biskup Vladimír spolu s otcom biskupom Dominikom bol tu v tejto katedrále 16. apríla 1990. Dovolte mi, aj keď iste, že nemusí tam byť celkom zrejme to Božie posolstvo, ale predsa len tak ľudsky vzaté, je to zaujímavé. 25 rokov je od biskupskej vysviacky otca biskupa Dominika a otca biskupa Vladimíra. Keby som chcel tak povedať, pri tej vysviacke sa aj vo veľkej pokore leží, modlí. A teraz po 25 rokoch sú to vlastne 3 mesiace, kedy sme tiež odprevádzali telesné pozostatky otca biskupa Dominika a teraz otca biskupa Vladimíra. Znova v tomto chráme, ktorý bol pre nich vzácny preto, lebo tu boli pozvaní k biskupskej službe a prijali vysviacku. Po biskupskej vysviacke otec biskup Vladimír pôsobil vo viacerých dôležitých úradoch. V rokoch 90 a 91 bol rektorom kňazského seminára v Bratislave. Potom od roku 1990 až do roku 1998 sa osobitne venoval kanonickému právu. Je pozoruhodné on ako zrelý muž biskup, študoval kanonické právo. Urobil si licenciát z kanonického práva. Vyučoval kanonické právo na teologickej fakulte. Zásadným spôsobom akoby rozbehol vyučovanie tohoto predmetu. Skriptá, ktoré napísal, sú dodnes akoby materiálom, z ktorého čerpajú študenti. Zásadným spôsobom prispel k prekladu kódexu kanonického práva do slovenčiny. Bol aj predsedom liturgickej komisie, prispel tiež vážnym spôsobom, podielal sa na preklade liturgického lekciona, liturgických teda lekcionárov, ktoré sa používajú pri svätej omši do slovenčiny. Bol súdnym vikárom metropolitného tribunálu v Trnave až do roku 2002, kedy sa stal biskupom koadjútorom v Rožňavskej diecéze. V Rožňavskej diecéze potom pôsobil ako biskup koadjútor a potom ako diecézny biskup, až vlastne, keď svätý otec František prijal jeho zrieknutie sa úradu z dôvodu, že završil 75 rokov života. Potom ešte bol poverený správou v Rožňavskej diecézi ako diecézny administrátor až do 16. mája 2015, kedy správu a riadenie tejto diecézy prevzal nový diecézny biskup, otec biskup Stanislav Stolárik.
A tiež je to vlastne akoby, sú to 3 mesiace, kedy už akoby dokončil svoje dielo v týchto úradoch a teraz aj dokončil beh svojho pozemského života. Ale znova môžeme povedať len toľko, jeho jestvovanie je v Božích rukách. A ešte mi dovolte na kratúčko si všimnúť akoby takú záverečnú úvahu biskupské heslo otca biskupa Vladimíra. Pre mňa žiť je Kristus. Toto biskupské heslo je vlastne citácia z listu svätého apoštola Pavla Filipanom a úryvok, v ktorom sa táto formulácia mne žiť je Kristus nachádza, sme počuli aj tiež pred malou chvíľkou ako druhé čítanie. Je zrejmé, že otec biskup Vladimír sa týmto heslom nadchol, keď si ho vybral za svoje biskupské heslo. Túžil naplniť toto heslo, mne žiť je Kristus. A vlastne môžeme si aj oprávnene, myslím, môžeme sa oprávnene domnievať, že bol nadchnutý všetkými slovami svätého apoštola Pavla, ktoré v súvislosti s týmto vyjadrením mne žiť je Kristus spomínal. Lebo svätý apoštol Pavol hovorí: dúfam, že ako vždy, tak aj teraz bude oslávený Kristus v mojom tele, či už životom, alebo smrťou. Myslím, že aj otec biskup Vladimír, aj keď máme tu jeho zomrelé telo, ale zrejme, že prežíval slova apoštola Pavla, ktorý bol presvedčený, že Boha oslavujeme, aj keď prijmeme vo viere smrť svojho tela. Lebo v podstate tá naša viera hovorí, že naše jestvovanie nie je ohrozené, len naše telo je ranené smrťou. Bude oslávený Kristus aj v živote pozemskom, aj v pozemskej smrti. A potom je tu zaujímavé, že hovorí svätý apoštol Pavol, to viac, na čo sa teším, je to, čo príde za hranicou smrti. A keď odporúča tým, ku ktorým sa prihovára, hovorím, prosím vás, len stojte pevne v jednom duchu a svorne bojujte za vieru Evanjelia. Je to aj, akoby môžeme povedať, odkaz otca biskupa Vladimíra pre nás všetkých. Mne žiť je Kristus, zomrieť zisk, lebo prídem k Otcovi. Ale kým som ešte v tele, buďme zjednotení v Božom duchu lásky, uskutočňujme evanjelium, Ježišovo posolstvo v našom živote. Amen. Drahý otec arcibiskup, metropolita Stanislav, otcovi arcibiskupi, biskupi, kňazi, reholníci a reholné sestričky, milí príbuzní nášho zosnulého brata biskupa Vladimíra, predstavitelia spoločenského života, milovaní bratia a sestry, na výslovnú žiadosť otca biskupa Vladimíra mi dovolte, aby som sa prihovoril aj k biskupom, kňazom, veriacim maďarskej národnosti. Ako dobre viete, otec biskup Vladimír, ako kňaz, administrátor a farár, učinkoval vo farnostiach, kde žijú veriaci maďarskej národnosti, a potom ako pomocný biskup bratislavsko-trnavskej arcidiecézy, neskôr koadjútor a diecézny biskup Rožňavskej diecézy.
veľmi takým otcovským spôsobom mal blízko nielen k slovenským, ale aj maďarským veriacim. Főtisztelendő és excellenciás Stanislav Zvolenský érsekatya, érsek és püspökatyák, drága paptestvéreim, szerzetesek és szerzetesnők, tisztelt gyászoló rokonság, Krisztusban kedves testvéreim. A nagyszombati főegyházmegye egy részén magyar ajkú hívek is élnek, Szelhunt Monsignor Vladimir Filopüspök úr pedig a Rozsnyói egyházmegyében volt először koadjútor, majd megyés püspök, ahol úgy szintén élnek szép számban magyar anyanyelvű hívek. Azon kívül más egyházmegyékből, sőt Magyarországról is vannak jelen püspök és lelkiatyák, valamint hívek. Ezért engedtessék meg, hogy magyar nyelven is méltassam Vladimir Filopüspök atya életét és munkásságát. Négy dolgot szeretnék életéből külön kiemelni, és megemlíteni, és megköszönni. Monsignor Vladimir Filopüspök atyának nagy érdeme van a liturgia terén. Éveken keresztül néhány munkatársával készítették a szlovák nyelvű liturgikus könyveket és a papi breviáriumot. Ez maradandó munka, csak az Úr tudja, mennyi fáradozásába került. És ugyanilyen érdemei vannak a liturgikus bizottságban végzett munkaterén, hiszen itt nem csak szlovák, hanem magyar liturgikus könyvekről is gondoskodott. A másik nagy feladatának érezte a teológia tanítását. Több éven keresztül tanított Pozsonyban a szemináriumban. Előadásait sok tucatnyi papnövendék és hitoktató hallgatta, és mindig precíz pontossággal magyarázta a teológiát, egyházjogot, filozófiát. És ez volt olyan érdekes, hogyha megjelent vizsgán egy olyan diák, kispap, aki magyar nemzetiségű volt, akkor segítette és szólt hozzá magyar nyelven, és bizonyos részeket ebből a válaszból, feleletből mondhatta magyar nyelven is. Ezzel függ össze a harmadik feladat, amit nagyon lelkiismeretesen végzett, a papképzés. Mint a szeminárium rektora felelősségének tudatában formálta azokat, akik később papként formálják az emberi lelkeket. Talán néhányan túl szigorúnak látták őt. Én azonban következetesnek nevezném, mert nevelőket nevelni, lelkipásztorokat készíteni nagyon nagy felelősséggel jár, nagyon fontos, sőt talán a legfontosabb feladat egy püspök és elöljáró számára. Ezen a téren külön ki kell emelnem, mennyire szívügyének tekintette, hogy a leendő papok magyarul is tudjanak szolgálni az Isten országának építésekor. Többször hangoztatta a papnövendékeknek és szlovák anyanyelvű kispapoknak, hogy nem csupán saját anyanyelvén, hanem a hívek anyanyelvén kell missziósként hirdetni a krisztusi örömhírt. S ebben ő maga volt az élő példa. Teljesen szlovák családból származva megtanult olyan tökéletesen beszélni magyarul, hogy sokszor megcsodáltuk, milyen pontosan és érthetően magyarázta a nehéz teológiai, filozófiai dolgokat a magyar papoknak és híveknek is. Ez a negyedik dolog, amit fel kell sorolnom a püspök úr érdemei közül. Egy olyan egyházmegyében és olyan módon dolgozott papként és később segédpüspökként, hogy egyformán szerették őt a szlovák és magyar hívek, akár Gútán, akár Érsekújvárot,
vagy éppen nagy szétényben. Amikor aztán elkerült a Rozsnyói Egyházmegyébe, többszörösen kamatoztatta a magyar nyelv tudását. Amikor röviddel halála előtt meglátogatta őt néhány magyar lelkiatya, minden fájdalmat félretéve örömmel emlékezett a volt szlovák és magyar tanítványaira és híveire. És még egy érdekes dologra szeretném felhívni a kedves testvérek figyelmét. Érsek úr már említette, ez olyan tényleg megható valóság. 25 évvel ezelőtt két új püspököt szenteltek itt ebben a székesegyházban, a nagyszombati főegyházmegye részére, Tóth Domonkos és Vladimir Filó atyákat. És mindketten egy és ugyanabban az évben távoztak egymásul után az élők soraiból. Reményünk szerint mindketten már találkoztak Isten országában. Szeretném nekik erről a helyről szívből megköszönni szeretetüket, hűségüket Isten és az Anyaszent Egyház iránt, munkájukat, itt létüket. Jézus a jó pásztor jutalmazza meg őket örök boldogsággal. Amen. Bratia a sestry, modlíme sa k tomu, ktorý vyhlásil o sebe, ja som vzkriesenie a život, a ktorý si vyvolil biskupova kňaza za svojich najbližších priateľov. Pane Ježišu, Ty si do biskupskej služby povolal nášho brata biskupa Vladimíra. On spravoval kňazov i veriacich rožňavskej diecézy, slúžil im a staral sa o ich duše. Ďakujeme Ti, že mohol ohlasovať Tvoje slovo, sláviť Eucharistiu a vysluhovať všetky sviatosti. Ďakujeme Ti za všetko dobré, čo vykonal, a preto spoločne voláme: Ďakujeme Ti, Pane. Ďakujeme Ti, Pane. Za roky, počas ktorých biskup Vladimír pracoval na Tvoju chválu a spravoval jemu zverené kňazstvo a Boží ľud. Ďakujeme Ti, Pane. Za jeho námahy pri budovaní Božieho kráľovstva medzi nami. Za znamenia jeho života, prostredníctvom ktorých sa ľudia mohli dozvedieť o Tvojej láske, dobrote a Tvojom milosrdenstve. Za jeho život a pastierskú službu, ktorú v cirkvi vykonával. Bratia a sestry, teraz prosme Pána, aby prijal nášho zomrelého otca biskupa Vladimíra do svojho kráľovstva, aby mu daroval dokonalosť, po ktorej tak túžil. Nech jeho služba v diecéze, v ktorej pôsobil, prinesie nám a celej cirkvi dobré ovocie. Odpusť mu viny a hriechy a doplň a naprav, čo chýbalo jeho pôsobeniu. Potiš naše diecézne spoločenstvo nádejou na opätovné stretnutie sa s ním v Tvojom kráľovstve. Daj, aby jeho biskupská služba bola dobrým príkladom pre nové kňazské a reholné povolania. Tvoj služobník biskup Vladimír vykonával v cirkvi veľkňazskú službu. Daj mu účasť aj na nebeskej liturgii. Pane Ježišu, biskupi a kňazi sú Tvojimi najbližšími priateľmi a vysluhovateľmi svätých tajomstiev. Pokorne ťa prosíme, príjmi naše vďaky a vypočuj naše prosby za nášho zomrelého otca biskupa Vladimíra. Príjmi tých, čo viedli Tvoj ľud k Tebe, do svojho náručia, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nekonečný dobrotivý Bože, prosíme ťa za tvojho služobníka, emeritného rožňavského biskupa Vladimíra, ktorý za svojho života prinášal svetú obetu za spásu tvojho ľudu. Daj, aby teraz aj jemu bola prameňom odpustenia a pokoja skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo v ňom nám zažiarila nádej na slávne vzkriesenie, a hoci nás zarmucuje neodvratný údel smrti, potešuje nás prísľub budúcej nesmrteľnosti. Veď tým, čo veria v Teba, Bože, život sa neodníma, iba mení, a keď skončíme život v smrteľnom tele, máme pripravený večný príbytok v nebesiach. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Teba teda, najláskavejší Oče, pokorne vzývame a prosíme skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, láskavo príjmi a požehnaj tieto dary, túto svetu a nepoškvrnenú obetu. Prinášame Ti ju najmä za Tvoju svetú katolícku cirkev, v jednote s Tvojim služobníkom, našim pápežom Františkom, s našim biskupom Jánom, a so všetkými, ktorým je zverená starosť o pravú katolícku a apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň ju, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pamätaj, Oče, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj i na nás všetkých tu prítomných. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú ti oddaní. Za nich Ti prinášame túto obetu chvály. Aj oni sami Ti ju obetujú za seba i za všetkých svojich drahých, za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu i začasné blaho a predkladajú svoje prosby Tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve s celou cirkvou z úctou si spomíname najmä na preblahoslavenú Máriu, vždy Pannu, rodičku Ježiša Krista, Boha nášho Pána, i na svätého Jozefa jej ženícha a na tvojich svätých apoštolov a mučeníkov Petra, Pavla, Ondreja, Jakuba, Jána, Tomáša, Jakuba, Filipa, Bartolomeja, Matúša, Šimona a Tadeáša, Lína, Kléta, Klimenta, Sixta, Kornélia, Cypriána, Vavrinca, Chryzogóna, Jána a Pavla, Kozmu a Damiána i na všetkých tvojich svätých. Pre ich zásluhy a na ich prosby poskytni nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu.
Bože, milostivo príjmi túto obetu, ktorú ti predkladáme my, tvoji služobníci, celá tvoja rodina. Spravuj naše dni vo svojom pokoji, zachráň nás od večného zatratenia a pripočítaj k zástupu svojich vyvolených. Prosíme ťa, Bože, mocou svojho požehnania posväť tieto dary a urob ich dokonalou, duchovnou a tebe milou obetou, aby sa nám stali telom a krvou tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojim umučením vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk, pozdvihol oči k nebu, k tebe, Bohu, svojmu všemohúcemu Otcovi, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal do svojich svätých a ctihodných rúk tento preslávny kalich, znova ti vzdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Otče, my, tvoji služobníci, aj tvoj svätý ľud, slávime pamiatku požehnaného umučenia i zmrtvých stania a slávneho na nebo vstúpenia Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, a prinášame tebe, vznešenému Bohu, dary svojich darov, svätý chlieb večného života a kalich večnej spásy, ako obetu čistú, obetu svetú, obetu nepoškvrnenú. Zhliadni na ne vľúdnym a láskavým okom a milostivo ich príjmi, ako si milo prijal obetné dary svojho spravodlivého služobníka Ábela, žertvu nášho pravca Abraháma i svetú a nepoškvrnenú obetu tvojho veľkňaza Melchizedeka. Pokorne ťa prosíme, všemohúci Bože, prikáž svojmu svätému anielovi preniesť tieto dary na tvoj nebeský oltár pre tvár tvojej božskej velebnosti, aby nás všetky, ktorí máme účasť na tejto oltárnej obete a príjmeme pre sväté telo a krv tvojho Syna, naplnilo hojné nebeské požehnanie a milosť. Pamätaj, Otče, i na svojich služobníkov a služobnice, ktorí nás predišli do večnosti so znakom viery a spia spánkom pokoja. Prosíme ťa, Otče, daj im a všetkým v Kristu odpočívajúcim prebývať vo vlasti blaha, svetla a pokoja. Aj nás, svojich hriešných služobníkov, ktorí dúfame v tvoje prehojné milosrdenstvo, priveď do spoločenstva svojich svätých apoštolov a mučeníkov Jána, Štefana, Mateja, Barnabáša, Ignáca, Alexandra, Marcelína, Petra, Felicity, Perpetui, Agáty, Lucie, Agnesi, Cecílie, Anastázie a všetkých tvojich svätých. Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva nie pre naše zásluhy, ale pre tvoje veľké zľutovanie. Skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze neho ty, Bože, všetky tieto dary stále tvoríš, posvecuješ, oživuješ, požehnáváš a nám dávaš.
Skrze Krista, s Kristom a Kristovi, máš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu, po všetky veky príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho boského učenia osmeľujeme sa povedať. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska, nech je vždy s vami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi pozdraví. Thank you.
Modlíme sa. Láskavý Oče, buď milosrdný svojmu služobníkovi, zosnulému biskupovi Vladimírovi, a pre túto obetu príjmi ho do večného spoločenstva s tvojím synom, ktorého v tomto živote ohlasoval a v ktorého dúfal. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Z tohto miesta teraz zaznejú príhovory. Ako prvý predstúpi pred toto smútiace spoločenstvo jeho excelencia Monsignor Ján Oroš, trnavský arcibiskup, ktorý prečíta príhovor jeho excelencie Monsignora Maria Giordana, apoštolského nuncia na Slovensku, a telegram kardinála štátneho sekretára zaslaný v mene svätého otca Františka. Excelencia Monsignor Stanislav Zvolenský, predseda konferencie biskupov Slovenska, drahí spolubratia v biskupskej službe, smutiaci príbuzní Monsignora Fila, drahí bratia a sestry v Kristovi. Nakoľko nemôžem byť prítomný osobne, chcel by som sa spojiť duchovne s vami všetkými, ktorí ste prítomní v tejto katedrále a prišli ste dať posledné s Bohom Monsignorovi Vladimírovi Filovi, ktorého si nebeský Otec povolal k sebe do svojho kráľovstva. Vyprosujúc od Pána Boha kresťanskú útechu, dovolil by som si vyjadriť moju úprimnú sústrasť príbuzným drahého zosnulého a celej rožňavskej diecéze v osobe jej nového pastiera, jeho excelencie Monsignora Stanislava Stolárika. Pri tejto osobitnej príležitosti spolu s vami by som chcel ďakovať Pánovi za to, že dal tohto svojho služobníka Vladimíra ako horlivého pastiera do služby tejto cirkvi, ktorá je na Slovensku a predovšetkým partikulárnej cirkvi v Rožňave. Počas celého svojho života, tak ako kňaz a potom ako biskup, verne ohlasoval Božie slovo v istote, že ponúka dušiam zvereným do jeho pastierskej starostlivosti správnu cestu ku spáse. Predovšetkým by som chcel počiarknúť dve vlastnosti, ktoré stále charakterizovali život horlivého pastiera. Jeho nesporné pridržanie sa učeniu katolíckej cirkvi a jeho úplnú bezvýhradnú vernosť Petrovmu nástupcovi. A takto konal nielen v ľahkých chvíľach svojej pastoračnej činnosti, ale hlavne vo chvíľach osobitných ťažkostí, ktorého stretávali v živote. Prežívajúc toto všetko, bol stále preniknutý veľkým duchom viery, ktorá mu dávala sílu,
čeliť a prekonať kríže a rozličné životné ťažkosti. Jeho pastoračná práca bola neskôr charakterizovaná aj fyzickým utrpením, ktoré predovšetkým v jeho posledných rokoch poznačilo jeho existenciu. On ho prijal v duchu viery a istotne ho obetoval za to, aby jeho pastoračná práca priniesla dobré ovocie v prospech dušiam, ktoré mu boli zverené. Prostredníctvom tejto eucharistickej slávnosti a našej modlitby chceme preukázať nášmu drahému zosnulému posledné gesto kresťanskej lásky, dôverujúc v Božiu blahovôľu a milosrdenstvo. Zverujeme ho tomu, ktorý je nekonečná dobrota a Otec milosrdenstva, aby ho prijal do svojho večného pokoja. Pri tejto smutnej príležitosti aj svätý Otec František si praje byť duchovne prítomný prostredníctvom svojej modlitby a svojho posolstva, ktoré si teraz vypočujeme. Jeho najdôstojnejšej excelencii monsignorovi Stanislavovi Stolárikovi Rožňavskému biskupovi. Potom, ako sa dozvedel správu o úmrtí najdôstojnejšieho monsignora Vladimíra Fila, emeritného rožňavského biskupa, najvyšší veľkňaz sa duchovne podieľa na smútku, ktorý zasiahol túto diecézu. Spomínajúc na jeho veľkodušnú službu Božiemu ľudu, zvoláva od Pána večnú odmenu prislúbenú veriacim služobníkom evanjelia a vo viere zmrtvých vstania v Kristovi udeľuje rodinným príslušníkom oplakávaného vysokého duchovného, vašej excelencii a celému diecéznemu spoločenstvu, ako aj všetkým prítomným na pohrebných obradoch posilňujúce apoštolské požehnanie. Kardinál Pietro Parolin, štátny sekretár jeho svätosti. Pochválený buď Ježiš Kristus. Excelencia monsignor Bernard Bober, košický arcibiskup metropolita za východnú cirkevnú provinciu, pod ktorú spadá Rožňavská diecéza. Drahí spolubratia v biskupskej a kňazskej službe, drahí reholníci, reholnice, rodina zosnulého pána biskupa Vladimíra Fila, drahí bratia a sestry v Kristovi. Pamätajte na svojich predstavených, ktorí vám hlásali Božie slovo. Dobre si všimnite, aký bol koniec ich života a napodobňujte ich vieru. Toto povzbudenie autora listu Hebrejom sa stáva dnes osobitne aktuálne v našom vzťahu k zosnulému biskupovi Vladimírovi. Chceme si ho zachovať vo vďačnej spomienke, v pamäti, v srdci a v modlitbe. My všetci, a zvlášť spoločenstvo kňazov a veriacich, ktorým slúžil vyše 25 rokov, najprv ako pomocný biskup tu v Trnave, a potom ako koadjútor a aj diecézny biskup v Rožňave. Rožňavská diecéza nie je ľahkým terénom, ale nepochybne je súčasťou Pánovej vinice a poľom, kde určitý čas bol náš zosnulý brat primárnym rozsievačom Božieho slova. Bol si vedomý, ako to vyjadril v pastierskom liste Naturice pred 2 rokmi, že sa musí starať o to, aby v jeho diecéze bol prítomný a pôsobil Duch Svätý, preto túžil, aby sa on, kňazi a veriaci zhromažďovali v Duchu Svätom. Záležalo mu na neustálom posvecovaní kňazov, aby potom vedeli obetavejšie slúžiť svojim veriacim. Usiloval sa prispieť k posilneniu stability manželstva a rodiny. Mladých vyzýval k apoštolátu, k bdelosti a tesnejšiemu nasledovaniu Ježíša Krista.
pravidelne ohlasoval a vysvetľoval pravdy kresťanskej viery a snažil sa napriek zdravotným problémom nepoľaviť v pastoračnej starostlivosti o diecézu a jednotlivé farnosti. Pochopený? Nie vždy. Prijatý? Nie celkom. Ale v tom všetkom určite pripodobnený boskému majstrovi a najmä svojim utrpením a chvíľami samoty, v ktorých sa rozprával s nebeským Otcom a ktorý jediný pozná ľudské srdce a veľkosť jeho obety. Bol mojím susedným biskupom a jedným zo sufragánov provincie. Naše vzťahy boli úprimne bratské. Vnímal som jeho horlivosť za posvetnú liturgiu a za dodržiavanie cirkevných zákonov, jeho rozvážnosť i otvorenosť. Ale ešte viac som ho vnímal ako biskupa, ktorý sa usiloval žiť v Božej blízkosti a trpezlivo niesť kríž, ten ľudský i ten biskupský. Dnes sme svedkami, že otec biskup Vladimír dosiahol večnosť. A preto do obsahu týchto pohrebných obradov vkladám pre neho osobitné poďakovanie vo svojom mene, v mene Košickej arcidiecézy a Spišskej diecézy, ktoré spolu s Rožňavskou tvoria východnú provinciu. Poďakovanie za všetko, čím pre nás bol a za všetko dobré, čo urobil. Tým, čo veria v Boha, sa život neodníma, iba mení. A keď skončíme život v smrteľnom tele, máme pripravený večný príbytok v nebesiach. Tak sme to aj dnes počuli. To je naše presvedčenie, naša viera a nádej, k čomu v pokore pred Bohom pridávame prosbu o milosť nášho Pána, o Božie milosrdenstvo k jeho duši. Nech je mu večný Boh trvalou odmenou, svetlom, pokojom a blaženosťou. Jeho excelencia, monsignor Stanislav Stolárik, rožňavský diecézny biskup. Milovaní spolubratia v biskupskej, kňazskej a diakonskej službe, všetci Bohu zasvetení a zasvetené, smutiaca rodina, milí televízni diváci, drahí bratia, sestry, milé deti, milá mládež. Dnes chceme najskôr poďakovať Pánu Bohu za dar života biskupa Vladimíra, za jeho službu pre dobro cirkvi na Slovensku a zvlášť v rožňavskej diecéze, najskôr ako biskupa koadjútora, potom ako diecézneho biskupa. V jeho živote bolo prítomné tajomstvo kríža. Jeho cesta ku kňazstvu a biskupskej službe vyšla z neľahkých pomerov. Poznáme už jeho ukončený pozemský život a môžeme sa domnievať, že Pán ho takto pripravoval i na iné životné kríže. Z ľudského hľadiska značne bolestivé. Kto vie, či práve i tieto životné skúšky a trápenia neposilňovali v ňom úprimnú a hlbokú lásku k cirkvi a svätému Otcovi. Niekedy sa až mohlo zdať, že v niektorých veciach je príliš dôsledný, ale to bol prejav jeho vernosti v službe kňaza a biskupa. Sme presvedčení, že svoje viditeľné i nepostrehnutelné kríže obetoval za svätú cirkev, čím robil maximum. Lebo už mnohí pred nami vyriekli, kto robí pre cirkev, robí veľa. Kto sa modlí za cirkev, robí viac. Ale kto svoje utrpenie obetuje za cirkev, alebo trpí pre cirkev, robí najviac. Tak sa to dalo vyrozumieť zo slov, ktoré vyriekol pri našej návšteve v nemocnici v Nových Zámkoch. V čom alebo pre aký dôvod prežíval svoju najväčšiu bolesť,
ako starostlivý otec diecézy, to vie Pán. My môžeme dnes len ďakovať za jeho príklad vernosti a oddanosti svojmu poslaniu a v dôvere vysloviť poďakovanie za hojné milosti, ktoré vyprosoval obetavým nesením kríža pre dobrorožňavskej diecézy i cirkvi na Slovensku. Ďakujem mu ako predseda liturgickej komisie Konferencie biskupov Slovenska za jeho mravenčiu prácu na poli liturgickej vedy a za značný prínos na povznesenie liturgie na Slovensku. A ďakujem Pánovi, že sme sa mohli pri jeho lôžku tesne pred jeho odchodom na večnosť ešte pomodliť korunku Božieho milosrdenstva. Poďakovanie chcem vysloviť jeho rodnej a zároveň reholnej sestre Valérii, ktorá sa dlhý čas príkladne a s láskou starala o svojho brata. Poďakovanie vyslovujem i všetkým, ktorí roky alebo aspoň nejaký čas mu boli blízko na jeho krížovej ceste. Chcem poďakovať každej Veronike a Jozefovi Arimatejskému. Nech sám Pán bohato odplatí všetkým každý podaný pohár vody. Dnes je otec biskup Vladimír znova v tomto meste, pri Trnavskej Pane Márii, na ktorej príhovor prijal určite veľa milostí. Tu, v Trnave, pred jej láskavým pohľadom, bol pred 25 rokmi vysvetený za biskupa. Panna Mária Trnavská, tak ako ti kedysi položili do tvojho materinského objatia nevládne telo tvojho syna, dnes ti v tej istej dôvere a odovzdanosti zverujeme tiež tvojho syna, biskupa Vladimíra. Ak ešte nie je v dome nášho otca, voveď ho tam za ruku ešte dnes. Prosíme. Nech sa tam teší v blaženej radosti a pokoji na veky. Amen. Ďalej sa nám prihovorí monsignor Bartolomej Urbanec, aby sa so zosnulým rozlúčil v mene jeho spolužiakov. V našom ročníku na teológii v Bratislave prvý v abecede bol Vladimír Filo, ale mal aj iné prednosti. Obdivovali sme vždy jeho bystré myslenie, jeho horlivosť, húževnatosť. Ale najviac sme si cenili, že sa nikdy nevyvyšoval nad nás. Naopak, pomáhal nám, ťahal nás dopredu. A taký zostal aj po biskupskej konsekrácii. Bol to vždy, ako sme mu hovorili, brat Vlado. Podstatne prispel k tomu, že sme ako ročník hlboko zrástli. Ako kňazi, ako bratia, ako priatelia. Takže na každoročne naše stretnutie ročníkové rád chodil a vždy niečo nové priniesol, čo naštudoval alebo skúsil. V tomto bratskom spoločenstve milosti Ducha Svätého, lásky nebeského Otca, vnímali sme živo prítomnosť veľkňaza Ježiša Krista, ktorý nám dal účasť na svojom kráľovskom i služobnom kňazstve. Radi sme sa stretávali tu na zemi. Teraz s radosťou pozeráme do večnosti a tešíme sa na stretnutie
so sláveným veľkňazom Ježišom Kristom v spoločenstve svätých v nebi. A nakoniec za mesto Trnava v mene jeho primátora sa prihovorí pán Pavol Tomašovič. Na prvý pohľad by sme mohli povedať, že dnešná rozlúčka potvrdzuje rýchlosť doby, ktorej sme súčasťou. Po troch mesiacoch sa tu v katedrále Jána Krstiteľa stretávame opäť pri poslednom rozlúčení s biskupom, ktorý roky slúžil cirkvi, ale i ľuďom v tomto meste. Pri hĺbšom pohľade sa potvrdzuje fakt, tak ako pri Dominikovi Tótovi, že odchádza generácia ľudí, ktorá prepájala dve rôzne prevládajúce videnia sveta. Svet, ktorý poznal príbeh ako súčasť celku, ktorý vnímal život ako dar, so svetom, ktorý život berie ako biologickú samozrejmosť, udržiavanú izolovanými okamžikmi a individuálnymi príbehmi, ktoré stávajú často jedného proti druhému. Monsignor Vladimír Filo nie len bytostnou existenciou, ale i svojim rozhodnutím slúžiť Bohu a cirkvi stál na základoch spájania ľudí a viery. Viery v zmysle ľudského života, v kontinuite príbehu spoločenstva ľudí, lásky a nádeje. Prirodzene, tak vo svete rýchlosti a okamžiku nepatril k celebritám ani k mediálnym hviezdám na jednu sezónu. Stál skôr v úzadi diania bez pragmatických ambícií. V každodennej službe a modlitbe však písal slovo za slovom svojho príbehu, ktorého cieľom nebolo zviditeľniť seba, ale sklbiť a prehlbiť širšie rozprávanie, ktorého bol súčasťou. Rozprávanie svojej skúsenosti s presahom, so zastavením času, so zmyslom ľudského utrpenia a lásky. Toto rozprávanie je často v konfrontácii s rýchlosťou doby a so žitím okamžiku bez ohľadu na zajtrajšok, vnímané ako zastarané, ťažkopádne, nezaujímavé, pre mnohých až komické. Treba však povedať, že tento kontrast nemožno pripisovať jednostranne len ľahostajnosti dnešného sveta či pohrdaniu zmyslu, ale i nášmu ustrnutiu a uzavretiu veľkého rozprávania do teoretických formulácií, paragrafov či neschopnosti zastať sa človeka. No práve život, jeho impulzy a zlomy dávajú bokom všetky nedorozumenia, všetky zlyhania, všetky nesprávne interpretácie a naznačujú podstatnú dimenziu bytia. Tak, ako dnešná rozlúčka s monsignorom Vladimírom Filom. Potvrdzuje, že nie je rýchlosť, nie je individuálne na úkor ostatných, nie je okamžik, ale čas, hĺbka a sila lásky v pokore ducha preverujú zmysel ľudskej existencie. Nie je rýchlosť, ale zastavenie sa. Rozhovor duše a premýšľanie prekračujúce seba i vlastné potreby vytvárajú predpoklady pre porozumenie okamžiku i fyzickej konečnosti v kontexte večnosti. Tak možno spájať sekundu so sekundou, minútu s minútou, hodiny a dni života do zmysluplného príbehu i jeho ukončenia, ktoré má nádej na bezčasie. Nie na zastavenie času bytia, ale na jeho úplné spoznanie a naplnenie v presahu viery a lásky mimo dimenzie času.
službe iným, s vedomím spoločného chvenia duše. To je cesta, na ktorej roky slúžil monsignor Vladimír Filo v cirkvi i v našej Trnave. To sú konkrétne stopy zanechané v nás, ktoré napriek dnešnej rozlúčke a zajtrajším povinnostiam dňa zostanú vpísané do našich srdc. Aj preto tu v mene mesta Trnava hľadám slova vďačnosti za život, prežitý vo viere, za dôležitý príbeh vpísaný do našich dejín. Smrť dvoch biskupov pôsobiacich v Malom Ríme behom posledných troch mesiacov nie je pritakaním rýchlemu tempu života. Naopak je potvrdením zmyslu bezhranične otvoreného príbehu viery a lásky, ktorému čas ani smrť neuberá nič na pravdivosti. Monsignor Vladimír Filo, ďakujeme vám, že ste žili a slúžili tomuto večnému príbehu zakódovanému v každom z nás. Ďakujeme. Teraz mi dovolte prosím prečítať ešte pokyny zo samosprávy obce Gáň k organizácii parkovania počas pohrebných obradov. Parkovanie pre otcov biskupov bude zabezpečené v Gáni nasledovne. Vystúpia pri kostole Svätej rodiny a následne vodiči odparkujú autá vo dvore firmy Pannon Food, ktorá sídli v strede obce vedľa obchodu Kúb Jednota. Kňazi môžu parkovať zasa pri futbalovom ihrisku. Ostatné veci sa dozviete na mieste. Po skončení zádušnej svätej omše bude sprievod kňazov v ornátoch a biskupov s rakvou, ktorú vyniesieme spoločne pred katedrálu, kde odprevadíme zosnulého otca biskupa pred cestou do rodiska, kde bude pochovaný. Pán s vami. Nech vás žehná a poteší Boh, ktorý vo svojej nevýslovnej dobrote stvoril človeka a z mŕtvych staním svojho milovaného syna dal veriacim nádej na vzkriesenie. Nech nám, žijúcim tu na zemi, odpustí hriechy a všetkých zomrelých nech príjme do vlasti svetla a pokoja. Nech nás všetkých privedie do večnej radosti s Kristom, o ktorom pevne veríme, že víťazne vstal z mŕtvych. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostane s vami navždy.